ostrov Tioman. Palau Tioman. Toto je prístav Tekek. Tento ostrov má asi 4 prístavy, kde stoja trajekty. Toto je hneď vedľa prístavu a tu nikto není. Som tu sám. Sám som tu. Brutalita, akože. Mega. Bývajú tu odlivy. Som pozeral, som stiahol takú aplikáciu Tides. Večer bývajú najväčšie odlivy momentálne. A najväčší príliv je o 6 ráno. Ale aj teraz je to v pohode. Na tejto pláži. Tam, za tým prístavom, je ďalšia pláž. Tam som bol včera večer. Tam bol odliv brutálny. Akože dalo sa tam okúpať, ale toto je lepšie. Tuto, včera keď som prišiel, tak jeden trajekt, teraz tam ide nejaký trajekt. Včera bola nedeľa, včera jeden trajekt za deň som išiel. Dneska neviem, koľko ide trajektov. A teraz tam nejaký prichádza. Sa mi netopier tuto. A že vraj je tu strašne veľa opíc. Ale ešte som tu žiadnu opicu nevidel zatiaľ. Asi aj chvála Bohu. Ešte by mi ukradla hen tam tie veci, čo tam mám položené. No, to... Čo ti šibe? It's crazy. Čo ti šibe? To čo je toto? No. You want smoothie? Coconut? Coconut water or coconut milkshake? You want? Coconut water. Also over there. Inside the chiller. Coconut water. Yes. Coconut water. one coconut. How much? 10 ringgit. 10 ringgit. Yeah, pandan coconut, not from here, from the mainland. If you want the cheapest one, maybe you can go to Taman Laut, the Marine Park. Maybe they take from here. This one, not same. This one okay. very sweet, not same here. Okay, 10 ringgit. Yes. It's too much. Not too much because I pay for the fees. Like your ferry coming here, also the very expensive, right? Also my. And this is mango. Yeah, the mango. How much? 1 cup for 2, 7, 3, 10. You take 3 cup, 10 2, ringgit. 7, 3, 10. Yeah. 3 for 10 ringgit. 3 cup for 10. 1 for 4 ringgit. 4 ringgit. Okay. Can I have this one? This one. Yes. Sweet mango. Yes, mango. Paketo mango. Oh, you have change? Yeah. Banány. Toto som zabudol aj, jak sa volá. Okay. Som vedel v Tajsku. Thank you so much. Thank you so much. Okay, bye-bye. Have a nice day. A, dobre. Zavri si stánok. On to prenajíma skutre. Ale v podstate nič nerobí, len tu sedí celý deň. Dobrý život, akože. Apa pancit tu? Kita tengok tu. Sedap tak? Pancit semua. Putih. Konon nak isi tu. Nak isi apa? Nak keris. Ada? Nak keris tak jumpa. Nak keris banyak rumah. Tak jumpa. Ingat nasi lepas pancit. Isi nak keris. Ya, saya tahu khabar. Apple ni pasal mahal lah. Khabar sayang kan. Aku buat dulu lah khabar. Aku cuci. Itu yang ngaji coba tadi. Lepas cuci tu yang coba. Nak pergi air batang? ABC.
bawa dia ke BC Tu dah. chodia normálne aj ona, deti. Deti tu chodia normálne na skutroch. Ha? To nechápeš, toto. Oh, dah lah. Bawa lah. No poďme, pridaj plyn, lebo za chvíľu bude západ. Tu som chcel spať pri týchto netopieroch. Ale budem spať u tohoto chlapíka. Nakoniec. Zadarmo. Wow, jaké palmy. Pomalovač. Čo tu zase robia? Uj! Tu by sa dobre spalo v hamake, akože. No, ešte lepšie, jak pri tých netopíroch. Wow. To si vedel predstaviť, spať. Tu ťa nikto neokradne. Vidíš, tu máme zavesené siete. I love you, man. Čo ti šibe? Woo! Dobre. Wow. Kam ideme, Braško? O, tady to? Po chodníku? Dobre, šupni to tam. Hlavne opatrne. Ja už sa nechcem rozbiť. This one ABC. This is ABC. This is ABC. Yeah. ABC Village. Okay. Ty kokos, opatrne. Tomorrow we go Bunut. What? Bunut. Tomorrow. Tomorrow? Gini we go Yeah. to Bunut. OK. Takže zajtra mi zase ukáže niečo ďalšie. Neviem čo. Zajtra sa k nemu sťahujem. On je rád, lebo on je tu sám. Nemá tu momentálne ženu. On je rád za spoločnosť. A ja takisto. Dobrý človek. Return back. Assalamualaikum Tuan Pat. Kan nak jet Tuan Pat apa? Kau pandai-pandai nak jet Tuan Pat. Tak mahu kaki jet ni. Ya ha? Sorry. Naik lah. Amin. Going to back? Okay. We go back and then we go to jetty. Tuan Pat. Bab yang tu yang keluar dekat apa ni? WhatsApp tu. Nama Braško. saya. Nama saya. Boleh? Boleh? Čo sa tam kúpeš v tej onej mláke? Čo tam robíš? Medituješ? Pekné tu tieto bungalovy.
odliv momentálne. Behajú tu opice normálne hen. Neviem, či to je vidieť. Normálne tu skáču ty kokos ona. Tu je nejaký bungalov. A normálne tam kradnú jedlo a tak. Tuto sú. Pred chvíľou tuto behali. Ale keď som prišiel, tak išli do stromov. Tam sú na strome. Sú drze opice. Tak hovorí, ne? Že si drzí jak opica. Mi hovoril kamoš, že pokiaľ ich nekrmíš, tak nie sú agresívne. Ale že keď im dávaš jedlo, tak sú agresívne potom. Yes. You want try? Yes. I want try. Baru tadi jumpa cakap. Ty pergi sepičil? Ada je. Typek se prišiel a prinesol sem toto. Sampai waktu Že to je kratom. Mari masa ni. Masa tak Fuh. nilai tadi. Nechápeš. Toto nechápeš. OK. More better than that. Prvýkrát v živote pijem kratom. Walaupun saya bukan umur abang, Roketo, saya ya? bawah lagi. When you go to Thailand, dah sampai they waktu also begini. have this one. Nak semua Thailand, in Malaysia, they are export to Germany to make a Dia capsule. cakap, anak saya berjajet, dia dah Yeah. sebulan lebih lah. And ngajak then berjalan. good for Ngajak like this berjalan, also. cakap, aduh. Betul-betul saya bikin. Zase ideme na výlet. Do nejaká záchranná stanica. Mana? Okey. Besok okey. Pukul berapa? Záchranná stanica pre... Čo sa deje? Opat. Prečo si to otočil? Pukul berapa besok? Lusa? Pukul berapa? 10. Okey. Otoč to, kamoško. Ty vole. Okey. InsyaAllah. Nejaká záchranná stanica pre korytnačky, kde sa liahnu. A potom ideme zase na západ slnka do nejaké dedinky. Tuto niekde. Ďalej, ja neviem kde. Tu tieto výlety, čo predávajú, takže ona, korytnačky a toto. Neviem koľko to stojí, ale akože dosť. A mňa tento chlapík tu proste vodí, len tak, chápeš, zadarmo. Aj bývam u ňom zadarmo. Nepochopíš. Strašne dobrý človek. Wow. This one is Bonus Bay. Potom ideme niekam na západ slnka. Wow. Ideme záchranné stanice pre korytnačky. Inak tieto výlety sú tu strašne drahé. Potom ideme niekam na západ slnka. Tento chlapík ma to vozí zadarmo. Chápeš? This one bonus. No? This one special. Prečo? Ideme do nejakej záchranné stanice pre korytnačky. Inak tieto výlety sú tu strašne drahé. Potom ideme niekam na západ slnka. Tento chlapík ma to vozí zadarmo. Gaji nak ganja tu. Chápeš? Ideme do nejakej záchrannej stanice pre korytnačky. Inak tieto výlety. Lebo ja som si išiel hen tam ona posedieť na pláž.
Dúfam, že by neutiekol. Tu nič není, široko ďaleko. Jaká mačka. Ty si pekne vykrbená. Dobre ti tu je, že? V raji. Táto mačka žije v raji. Kokos, akože tu fakt nič není na okolí. Ale také mi je teplo, že by som sa šupol do toho mora. Lenže to more, čo to je, oceán, pardon, je tiež strašne teplý. To ťa ani neochladí. To je nič. 0 bodov. Len takýto stan. Dobre. Kde je môj kamoš? Tu je? Tu sedí jesť. Je tu. Neutiekol mi. Yang ikan dia pernah keluar dalam kes buli. Hai. Dalam keluar kes buli. Dia kena buli. Dia pernah keluar, dia kena buli. Budak yang nikam. Mana dia balas. Rasa 3 bulan lepas. Brutalitka. Toto. Lenže takto na večer, momentálne, takto na večer je tu odliv. Príliv je ráno. Akože dá sa tu okúpať, ale... Just about 1 week. 1 week? 1 week. 1 week. 1 week. Just about. Sú malé korytnačky. Týždeň majú See? tieto korytnačky. A takéto karety? Takéto karety, oni dorastú aj, oni majú aj meter. Toto sú týždňové. Wow. Wow. See? Ni semua yang baru tu ni. Seminggu. Yeah. That's right. Just 1 week the age. 1 week. Yes. We have about over 100 maybe. Satu lebih. And this one? This one. We have a 2 type actually. This one and this one not same. Huh? Yang ni jenis apa? Agar. Sisik. This one, I got the 2 species in my place. I got the agar. Agar is a popular name. We call the green turtle. This one is a green turtle, is baby. Oh, okay. This one is a kara. This It's one different. This one is a very different. This is a kara. The popular name we call the oxtail. This color. Yeah, And this? same. Like pineapple, the same. But this 1 week have the 10 day. 10 day. Yeah, I got the green 1 years. This one. Wow. Bigger one. This 1 year 2 months, but they go inside. They cannot go in. You see the head? 2 months? Not this one. 1 years. 1 year. Yeah, this one 1 year 2 months. 1 year 2 months. Yeah. Okay. Good.